dnešným posledným účinkujúcim oficiálneho koncertu, lebo chcela by som upozorniť, ja som už vyzvala na predchádzajúcom koncerte rodičov aj starých rodičov, že aby sa pripravili na dnešný koncert, tiež nejaké vystúpenie pre Mikuláša, lebo po oficiálnom koncerte potom vyzvem aj vás, aby ste sa prišli predstaviť svojimi danosťami, schopnosťami a talentom. Myslím si, že tam sú ešte nejaké dobroty aj pre vás, ale máte také 3 minúty, aby ste si rozmysleli, že čo predvediete našim deťom, ale samozrejme aj všetky deti, ktoré sedia v OBCSD po oficiálnom koncerte, môžu zaspievať alebo zarecitovať, alebo prípadne aj tí, ktorí už hrali alebo spievali, tak môžu niečo iné predviesť než bolo na koncert, keď sú ešte nejakú dobrú. Tak, Juraj Fondrak je žiakom druhého ročníka druhej časti, kde ste vypadali tela Kovárika a pripravili si pre vás skladbu Leonarda Cohena v úprave pána rediteľa Kovárika. Aleluja.